nerovnosť je vlastne takým prirodzeným stavom veci. A zároveň je prirodzené, že existuje nejaký ideál, nejaké rovnosti, o ktorú sa všetci usilujeme, ale nejaká nerovnosť v jej rozličných aspektoch aj v divadle už len zo samotnej podstaty je tam. Niekto by mohol povedať bohužiaľ, niekto by povedal, že to je prirodzené ako prítomná. Ja sa pomerne často stretávam s nerovnosťou a mám pocit, že som obeťou nejakej nerovnosti. A niekedy to dokonca podporujem. Napríklad čašníci sa ku mne správajú nerovne, alebo personál rôzny. A ja sa ešte viac potom tvárim skromne a utiahnuto. A je mi to celé také smiešné, ale deje sa to. Aj vlastne otázka, že či to vychádza z toho, že niečo vo mne je problematické, že ja to takto načítam, alebo problém vlastne je v tom druhom, ktorý vyvolá takú situáciu, že dostane druhého do tej ako keby nerovnocennej situácie. A potom je tá možnosť, ako s tým naložiť. Že či si človek povie, že sa nejak spravodlivo sa zastane, aby to bolo rovné a má tu možnosť, lebo zase nie každý má vlastne vôbec tú možnosť sa takto dostať ako keby do toho stavu, že si vybojuje, vysloví tú svoju rovnosť. Demokracie, svoboda bez rovnosti je proti mne. Pamätám si, že som sa cítila nerovne v jednej situácii, možno to bolo aj tým, že som bola ešte malá a mladá, možno som mala 14-15. A ocitla som sa ako východniarka, východoslovenka v západnom Slovensku a dostala som veľmi, veľmi pocítené, že som východniarka. Veľmi nepríjemným spôsobom. Dokonca si pamätám, že som vždy mala pocit, že aké je dobré, že som dievčaťom, lebo tí chlapci to majú v niečom hrozne ťažké, že povedzme nemôžu plakať, keď je im smutno a tak ďalej, že sa akoby som pociťovala tú nerovnosť v rámci pohlavy skôr voči tomu mužskému. Ale tým, že som vyrastala v takej generácii, ako som vyrastala, tak do nás trošku bolo tak infikované, že sme menej cenní tými rodičmi, takže myslím si, že keď tak je to skôr spôsobené nejakým mojim nastavením a výchovou. Zvonku som to nikdy nepocítila. I experienced that in many situations in the theater very differently, and it's very frustrating. I find a very strong hierarchy still alive, and particularly as an actor, you're often treated like under the director very clearly in a hierarchy, and that's what I love about our group and our work, that this feeling is not present. Sometimes we're in the group for rehearsal, and we tend to make a lot of jokes, and then I say a joke. But my voice is not so loud, and then someone repeats it, and they all laugh. And then it feels unequal.